Vzduch. Vzduch je neviditeľná zmes plynov, ktorá obklopuje našu planétu a tvorí atmosféru. Aj keď ho nevidíme, je nevyhnutný pre život na Zemi. Umožňuje dýchanie, ovplyvňuje počasie, prenáša zvuk a chráni nás pred škodlivým žiarením z vesmíru. Zloženie vzduchu. Vzduch nie je jeden plyn, ale zmes viacerých plynov. Najviac je v ňom dusíka a kyslíka. Dusík 78%, najrozšírenejší plyn v atmosfére, kyslík 21%. Nevyhnutný pre dýchanie ľudí, zvierat aj spaľovanie. Argón približne 1%. Vzácny plyn, oxid uhličitý 0,04%, dôležitý pre fotosyntézu. Ostatné plyny, vodná para, ozón a stopové prvky. Aj malé množstvá týchto plynov majú veľký význam pre život a klímu. Vlastnosti vzduchu. Vzduch má viacero vlastností, ktoré si často neuvedomujeme. Vzduch má hmotnosť, aj keď je ľahký, stále niečo váži. Zaberá priestor, nedá sa stlačiť na nulu, vždy potrebuje objem. Dá sa stlačiť kompresia. Preto fungujú pumpy, striekačky či pneumatika. Prenáša zvuk, bez vzduchu by sme nepočuli. Obsahuje vodnú paru, preto vzniká hmla, oblaky a dážď. Správanie vzduchu. Vzduch sa neustále pohybuje a mení. Teplý vzduch stúpa, studený klesá, preto funguje teplovzdušný balón. Vznik vetra, rozdiely teplôt a tlaku spôsobujú prúdenie vzduchu. Zmeny tlaku. Nízky tlak prináša zvyčajne zlé počasie, vysoký tlak dobré. Tieto procesy sú základom meteorológie a ovplyvňujú každodenné počasie. Význam vzduchu pre život. Vzduch je pre život na Zemi nenahraditeľný. Umožňuje dýchanie ľudí, zvierat a rastlín, chráni Zem pred meteoritmi a UV žiarením, udržuje stabilnú teplotu planéty, umožňuje lietanie vtákov, hmyzu aj lietadiel. Je súčasťou kolobehu vody a počasia. Bez vzduchu by na Zemi neexistoval život v podobe, akú poznáme. Záver. Vzduch je nenápadná, ale mimoriadne dôležitá súčasť nášho života. Aj keď ho nevidíme, má hmotnosť, zaberá priestor a ovplyvňuje všetko okolo nás. Jeho zloženie, vlastnosti a správanie sú základom mnohých prírodných javov. Pochopenie vzduchu nám pomáha lepšie rozumieť počasiu, klíme aj fungovaniu živých organizmov. V slovenskom znení AI Luky Zajo. Scenár a text, kopilot AI, grafika a ilustrácie, AI generované vizuály, animácie, AI generované animácie, hudba. Marconi Union Pateless. Vytvorené pomocou digitálnych nástrojov a umelej inteligencie. Pripravil Nikolás Zavacký. Rok výroby 2026. Ďakujem za pozornosť.